úspechu prvej konferencie Zmena je tu, kde sa učitelia z celoslovenska stretli a diskutovali o kurikulárnych zmenách, ktoré by dali deťom najlepší začiatok do vzdelávania, sa uskutočnila druhá konferencia, kde sa bude diskutovať o metodách učení detí 21. storočia. A čo dúfate, že táto konferencia dosiahne? Verím tomu, že prinesie veľa učiteľov nápady, ktoré uplatnia vo svojich školách, tým pádom zmenia vyučovanie vo svojich školách a tým pádom žiaci budú mať to vyučovanie zaujímavejšie. O čom ste hovorili a ako to deťom pomôže? Témou mojej prednášky bolo, že dnes nám vlastne nefungujú celkom návody, na ktorých sme boli zvyknutí, že fungujú a nefungujú ani pre žiakov, pre deti, nefungujú celkom ani pre rodičov a ani pre učiteľov. Takže snažila som sa vysvetliť, ako môžeme v takomto svete bez návodu fungovať, tak aby sme si zbytočne neubližovali, ale aby sme si pomáhali. Já jsem mluvil o obsahu knih No Future a Future On, které se zabývají budoucností výchovy a vzdělávání. A ty knihy jsou postavené na tom, že se snažím ukázat, jak se změnila skutečnost našeho života, jak se změnil svět, ve kterém žijeme, zejména kvůli digitálním technologiím. A co to znamená pro výchovu a vzdělávání. Že vlastně, kdybych měl být konkrétní, bychom měli daleko větší důraz dbát na sebepoznání a sebevědomí mladých lidí, že bychom se daleko více měli zabývat tím, jak se umějí rozhodovat, jak se umějí soustředit a hodně se zabývat tím, co způsobuje právě vliv digitálního světa na naše bytí, na naši existenci, na to, kdo jsme a vlastně umět se s tím vyrovnat v takovém partnerství mezi staršími a mladšími, protože vlastně ti mladší často dokážou se mnohem lépe orientovat v tom digitálním světě a ti starší mají zase důležité zkušenosti týkající se toho života v těch běžných fyzických vztazích a že je důležité vlastně umět to dávat dohromady. Školství se musí, anebo mělo by se rozvíjet zejména prostřednictvím učitelů a ředitelů. A to je to nejdůležitější, co by se ve školství mělo dít. Vybírat ty nejschopnější kandidáty, kteří v budoucnosti mohou být učiteli, pomoci jim získat adekvátní vzdělání a pomoci jim rozvíjet se během jejich kariér. A to též platí pro ředitele. Ředitelé škol jsou v zásadě ti, kteří ovlivňují to, kam se ta škola vlastně, kam ta škola směřuje. Což, jak jsem pochopil, tak právě základní škola Urbanovo v Martině vlastně patří mezi ty velmi progresivní, mezi ty školy, které se o tohle snaží. Ja som sa sústredil na tému odvahy k zmenám. Ako to deťom pomôže, to záleží od učiteľov a riaditeľov a od toho, čo si oni z toho zoberú a najmä čo dokážu urobiť so svojimi kolegami a kolegyňami. Ja vlastne rozprávam aj žiakom, aj učiteľom o sociálnych sieťach, kde vlastne ich žiaci trávia hodiny denne a ponúkam im tipy, ako tento čas môžu využívať rozumne. To znamená, aby tam iba hodiny denne nerobili to, že sa tam iba posúvajú krátke videá na TikToku, pri ktorých vypínajú mozog, prípadne aby tam nekonzumovali iba nejaké blbosti, nejaké výzvy, nejakú mizogíniu a podobne. Ale keď už tam sú, tak aby napríklad vedeli, ako funguje ten algoritmus, to znamená, že im ukazuje akúkoľvek sprostosť, pokiaľ si ten algoritmus vyhodnotí, že ich tam udrží, a aby ho skúšali napríklad prekabátiť. Takže keď napríklad som na TikToku, tak napríklad si ten algoritmus môžem prevychovať tak, aby mi napríklad ukazoval aj veci do školy. Hej. Keď som na Instagrame, tak napríklad pokiaľ by som chcel v budúcnosti študovať medicínu, tak tam môžem sledovať lekárov. Keď ma zaujíma umelá inteligencia, môžem tam sledovať ľudí, ktorí sa venujú umelej inteligencii a takýmto spôsobom učím tých aj žiakov alebo ponúkam im tipy, ako tam vidieť aj niečo rozumné a nielen nejaké blbosti. Hovorili sme napríklad o tom, že u nás na škole si deti dávajú každý rok ciele. Nastavujú si ciele v učení, vo voľnom čase a majú aj dobrovoľnícky cieľ v rámci svojej triedy. Moja prednáška bola o tom, ako na Slovensku budovať modelové inkluzívne školy, čo je vlastne koncept, aby každé dieťa, bez ohľadu na to, že kde sa narodilo, malo prístup k dobrému vzdelaniu a to vlastne teraz napríklad skúšame robiť v škole Alma vo Zvolene. Môj workshop bol o práci s chybou a o tom, ako sa naučiť zlyhávať takým spôsobom, aby sme sa z toho naozaj niečo aj naučili. A ako to pomôže deťom? No myslím, že aj ak učiteľky, učitelia a celkovo ľudia v školstve sa naučia trošku lepšie pracovať s chybou a nebáť sa robiť chyby, ale potom sa z nich poučiť, tak sa všetci budeme učiť o niečo lepšie. Titul našej prednášky bol, že škola, kde sa stále učíme. Rozprávali sme o tom, že ako sa na našej škole stále učia učitelia, aj škola, aj žiaci, aj rodičia a čo všetko preto robíme možno za posledných 10 rokov. Existujú plány na ďalšie takéto konferencie?
Áno, keďže o našu konferenciu je záujem, určite budeme organizovať takto o rok, 11. oktobra, ďalší ročník. Ako sa deti menia, tak aj vzdelávanie. Dúfame, že sa učitelia na tejto konferencii niečo aj naučili a budú aj aplikovať.